Takže práve ste videli zrýchlené video, ako som upravoval pozemok. A dneska môžeme začať stavať dom. Chcel by som ho postaviť tuto v tej skale. Tuto. Začnem tam stavať dom, postavím ho z dreva, nie z dreva, so stonebrickov. Bude so stonebrickov. A môžeme sa do toho vrhnúť. Tak zoberiem si tak 4 staky, to bude 4 staky stonebrickov. A zatiaľ si urobím nejak ten návrh, podlahu. Podlahu urobím z dreva. Takže idem na drevo. Drevo tu nie je. A urobím, tak tu musí byť. Urobím ho zo svetlého dreva. Mám málo. Tak pôjdem na drevo. Idem na drevo. A potrebujem iba brezové. Tak v púšti asi nenájdem. A tu je. Sakra. To musím obehnúť, pretože nemám žiadne schody. Dobre. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ako som to zrýchlil, môžem robiť viac takých videí. Nemusím to všetko strihať, že za chvíľu sa vrátim, ale môžem to takto natáčať a zrýchlovať. To sa mne viac páči. Je to také zaujímavejšie, takže môže to byť v takom štýle. Dúfam, že sa to aj vám páčilo. A ideme teda stavať ten dom. Bude to taký hrad. Vám môžem ukázať aj môj starý dom. Ten ste asi nevideli, ale to je také len. To nie je ani dom, to som len tak hral. Ale mám tam rezidenciu. Ale toto je dobré odznova hrať. Ma to baví.
Koľko mám, za chvíľu budem mať stack, to budú 4 stacky. To mi bude stačiť. Ešte toto. Možno tam sú nejaké sadenice, tak ich pozbieram. To čo som... No ešte tento ešte tie dva. Tak svietia. Dobre. Idem naspäť. Sa pozrieť, či tu nie sú nejaké sadenice. Hop. No, dobre. Tak, slepička. Poď sem. Kde si? Marcha. Dobre, mäsko sa mi zíde. Tak a idem... Tak, dobre, idem začať robiť tú podlahu. Dám ju asi takú veľkú. Tak. No, môže byť tak. Tak. Pod nami je... Potom pôjdem troška ťažiť. Pretože som ešte neťažil v multiplayeri. Kam to idem? To som ja ale vôľ. Tak, dobre. Sakra, za chvíľku budú vymazané všetky témy zo zeme, ktorý chlopo zbieram, ale nechám ich tam. Čiže mi po nejakej hline. To je najmenší problém. Nazbierať hlínu. Dobre. Ešte tento kúsok. Tak. A teraz idem pomaličky dávať podlahu. Ja som to vedel. Tak. 178 itemov. Podľa mňa bolo 78 odo mňa. Budem potrebovať viac toho dreva, ako tak vidím. Zatiaľ ho dám tuto. Alebo najprv som mohol tú dieru zacpať. No. Nech tam nepadám. Potom si urobím miny. Dobre. Tak. Zatiaľ toto vykopem. Urobím podlahu a to bude z dielu všetko. To bude taký rýchly diel dneska. A mimo kamery začnem robiť už základy. Bude to moc viditeľné, že sa tu niečo zmenilo, takže sa nemusíte báť, že o niečo prídete.
Tak, dobre. A teraz ideme dokončiť tú podlahu. Tak. Zalatám tie diery, lebo nepotrebujem do nich padať. Tak, dobre, ešte tuto je jedna diera. Dobre. Nič nehovorím, nemám čo vraviť. No, so Skyblockom som to už načisto zabalil, pretože mi tam ten creeper buchol. Takže už ďalšie diely nebudú, pretože mi buchol rovno pri láve a čestke, čo v česte som mal všetky veci, to ináč bez toho sa nedá hrať. Takže som to zabalil a no ešte dám ešte troška natočím teraz. Tak. Mám tu zatiaľ obyčajné dvere. Zatiaľ rozkopem stenu. Alebo tam pôjde sklad dozadu. Dobre. Tak to je odo mňa na dnes všetko. V ďalšom diele už by toto mohlo byť vyčistené. Už pomaličky budem už aj robiť stenu. Tak sa s vami lúčim. Ahoj. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite okomentovať, olajkovať a to je všetko. Produkcia Mindplay.